ideálne. Futbalový klub DAC Dunajská Streda zajtra štartuje prípravu na jarnú časť Corgon ligy. A to aj napriek nedoriešenému sporu medzi ním a mestom. Posun neprinieslo ani dnešné mimoriadne valné zhromaždenie klubu, na ktorom sa zúčastnil aj primátor Zoltán Hajoš. Zajtra ako hrom. 6. klubom v hokejovej extralige, ktorý mení trénera, je Dukla Trenčín. Vedenie klubu včera ukončilo spoluprácu s dvojicou Dušan Gregor, Juraj Jakubík. Novými trénermi sú Robert Kaláber a Jozef Daňo, ktorí viedli juniorský tím Dukly. S postupom do play-off vo Vrecku a s plánom prekvapiť jedného z najväčších adeptov na celkové euroligové prvenstvo odcestovali basketbalistky Good Angels Košice do Moskvy, kde ich zajtra čaká duel proti tamojšiemu Spartaku. Obrovským slalomom. Mená Senna a Williams sa 18 rokov po smrti Ayrtona opäť spájajú. Synovec trojnásobného majstra sveta Formuly 1 Bruno Senna bude jazdcom týmu Franka Williamsa v novej sezóne.